Vážení poslanci, milí občania, otváram 7. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 9. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov, záverečný účet obce Horský Svätý Jur a rozpočtové hospodárenie za rok 2018 a stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému účtu, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Horský Svätý Jur číslo 1 z roku 2019, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie obce číslo 1 z roku 2017 o určenie výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školských zariadeniach, správa nezávislého auditora z auditu účtovnej záverky k 31.12.2018, plán kontrolnej činnosti na druhý polrok 2019, diskusia, záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Holúbka a pána Hudeca. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Vlhka a páni Uhrovú Lubicu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Zápisnicu bude robiť naša nová kolegyňa Martina Sikorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Táto kontrola bola vykonaná 20. júna. Uznesenie číslo 38 z roku 2019 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku o výmere 38 m štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcový kupujúcim Jánovi Katerincovi a Martine Katerincovej, obidvaja bytom Horský Svätý Jur. Zmluva bola podpísaná 19.6.2019. Uznesenie číslo 46 z roku 2019 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí v rozsahu vymedzeným geometrickým plánom číslo 35 zo dňa 22.3.2019, ktorý bol úradne overený okresným úradom Senica, katastrálny odbor pod číslom 235/2019 dňa 1.4.2019, prospekt Západoslovenskej distribučnej, Čulenová 6, Bratislava. Návrh na vklad spolu so zmluvou bol dňa 17.6. odovzdaný na okresný úrad katastrálny odbor. Uznesenie číslo 49 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku vo výmere 137 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017. Dodatok k zmluve bol podpísaný 27.5.2019. Uznesenie číslo 50 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu z parcely registra E číslo 1008 zastávaná plocha diel 1 o výmere 61 m štvorcových a z parcely registra E číslo 1019/2 sa odčlenuje diel 10 o výmere 62 m štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017, vypracovaného Petrom Bilickým, úradne overeného okresným úradom Senica, katastrálny odbor pod číslom 562 z roku 2017, dňa 7.8.2017. Hodnota pozemku vo výmere 61 m štvorcových je 91,5 eura, hodnota pozemku vo výmere 62 m štvorcových je 93 euro. Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Vinková doplatia 1,5 eura do pokladne obce Horský Svätý Jur. Dodatok k zmluve bol podpísaný 27.5.2019. Uznesenie číslo 61. Jednalo sa o program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 27.5.2019.
Uznesenie číslo 62. Týmto uznesením bola schválená návrhová komisia. Uznesenie číslo 63. Týmto uznesením boli schválení overovatelia zápisnice. Uznesenie číslo 64. Išlo o kontrolu plnenia uznesení. Uznesenie číslo 65. Ponechanie výdavku na funkčnej klasifikácii 07100. Túto obecné zastupiteľstvo schválilo ponechanie výdavku v sume 600 eur na funkčnej klasifikácii sociálno-zdravotná komisia, ekonomická klasifikácia 642002 kurzy prvej pomoci. Uznesenie číslo 66 išlo o zmenu rozpočtu číslo 2, ktorú schválilo obecné zastupiteľstvo. Uznesenie číslo 67. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2018. Uznesenie číslo 68. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom parcely registra C číslo 14289 o výmere 2115 metrov štvorcových žiadateľovi Petrovi Trnkovi, bytom Borský svätý Jur číslo 736 na dobu 1 roka. Výška nájomného predstavuje sumu 14,81 eur za rok. Nájomná zmluva bola podpísaná 1.6.2019. Dovolím si z kontroly prijatých uznesení navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 38 z roku 2019, 46 z roku 2019, 49 a 50 z roku 2019. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Na minulom zasadnutí pani Mračnová navrhla riešiť úzku cestu. Po vyjadrení odborníka sme sa dohodli, že umiestníme zrkadlo a dopravnými značkami upravíme prednosť v jazde. Teraz poprosím účtovníčku obce, aby nás oboznámila so záverečným účtom. Kde je? Aha. Dobre. A potom? Dobre, takže pokiaľ tu nie je účtovnička, tak pani kontrolórka povie svoje stanovisko a potom účtovnička vás oboznámi. Nech sa páči. Celkové príjmy boli 1 260 695, celkové výdavky 180 148, bol prebytok podľa výkazov, tam bol 80 550, ale chceli sme tam nezrovnalosť, tak sa to opravilo, tak je tam 88 000 podľa záverečného účtu. To sa dohľadá vo výkaze minusy nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu 63 tisíc, tak potom tam bude ten prebytok podľa toho záverečného účtu. Čo som sa ešte zamerala na bankovom účte, máte dostatok, rezervný fond 329 616,43, v sociálnom je len 237, majetok trošku vzrastol,
pohľadávky mierne vzrastli oproti roku 2018. Sme si to vykonzultovali, tam niektoré sú nezrovnalosti, takže to sa zosúladí, takže by som teda doporučovala chváliť ten záverečný účet. Ešte možno pani Macienková vám k tomu niečo povie, ale už sme to myslím toľko pitvali. Ja som teda chcela viazanie pre tých nových poslancov trošku objasniť, o čom ten záverečný účet v podstate je. Tento záverečný účet vlastne spracúva teda výsledok hospodárenia, je to jednak za samotnú obec a jednak aj za základnú školu, ktorej teda obec je zriadovateľom. V tomto záverečnom účte sa vlastne teda údaje čerpajú z výkazu o plnení rozpočtu, ktorý je rozčlenený na bežné príjmy, kapitálové príjmy, finančné príjmové operácie, a na bežné výdavky, kapitálové výdavky a výdavkové finančné operácie. Máte to tu teda v materiáloch rozpísané v tých tabulkách, presne ako bol posledný upravený rozpočet a čerpanie 31.12., čiže skutočnosť, je tam percentuálny prepočet. Asi ten najväčší príjem predstavuje výnos dane, ktorý dosiahol 507 374,55 €. Ďalej sú sa príjmy dane z nehnuteľnosti, je to teda rozpísané, o ktoré dane ide. Dane za psa, za užívanie verejného priestranstva a poplatok za odpad. Medzi nedanové príjmy patria príjmy z prenajmu pozemku a z prenajmu budov. Tí dosiahli výšku 99 666 €. Ďalej tam patria administratívne poplatky, tam patria správne poplatky, poplatky za rozhlas, úroky, licencie. Tam bol príjem 26 717 € a iné nedaňové príjmy, to sú vlastne granty a transfery, ktoré teda boli obci poskytnuté od štátu, alebo teda z úradu práce, alebo z ministerstva financií. Čo sa týka kapitálových príjmov, bol tam príjem 31 537 €. A to vlastne predstavuje príjem predaja pozemkov. Ďalej tam bol kapitálový grant vo výške 29 994 €. To bol príjem na rekonštrukciu požiarnej zbrojnice. Tieto finančné prostriedky zatiaľ teda zostali ako nevyčerpané ku koncu roka. Príjmové finančné operácie ide o vlastne príjmy, ktoré zostali z predchádzajúcich období. Je to vlastne zapojenie do rozpočtu minuloročných finančných prostriedkov. Ide o finančné prostriedky vo výške 38 908 €, čo sa týka bežných výdavkov. Sú to nevyčerpané prostriedky pre základnú školu a pre dopravné pre deti vo výške 244 €. Kapitálové výdavky na vybudovanie kamerového systému vo výške 10 000 € a finančné prostriedky z fondu opravy vo výške 3 249 €. Príjmy rozpočtových organizácií boli vo výške 3, to znamená školy, bolo tam príjem za stravné a prenájmu priestorov, boli vo výške 39 414. Kapitálové príjmy škola nemala, a takisto ani príjmové finančné operácie. Ďalej nasleduje rozpor čerpania výdavkov. Bežné výdavky obce predstavovali 494 101. Máte to tam teda pekne rozpísané na jednotlivé kapitoly, aké bolo čerpanie. A je tam teda popis vlastne, aká suma išla na mzdy, aká suma išla na príspevky do poisťovní, ďalej tovary a služby a teda poskytnuté bežné transfery, tam ide najmä o príspevky na členské príspevky a teda príspevky pre naše organizácie. Kapitálové výdavky boli vo výške 47 205 €. Medzi významné položky kapitálového rozpočtu patrí vybudovanie kamerového systému vo výške 12 504 €, rekonštrukcia budovy pošty vo výške 25 473 €, projektová dokumentácia na budovu požiarnej zbrojnice a projektová dokumentácia na odpadové hospodárstvo na Zberový dvor
tá bola vo výške 2980 eur. Výdavkové finančné operácie patrí tam vlastne splácanie úveru do štátneho fondu rozvoja bývania. Výdavky rozpočtových organizácií, to znamená školy, boli vo výške 580 628 eur. Išlo o výdavky na mzdy a teda bežné výdavky na prevádzku školy. Kapitálové výdavky školy boli vo výške 24 752 eur. Išlo o vybudovanie zateplenia spojovacej chodby vo výške 23 033 eur a zakúpenie škrabky na zemiaky do kuchyne. Takže prebytok rozpočtu v sume 88 173 bol upravený o sumu 63 864 eur. Ide o nevyčerpané prostriedky do štátneho rozpočtu určené účelovo na bežné výdavky poskytnuté v predchádzajúcom rozpočtovom roku. V sume 23 980 eur na prenesené kompetencie, to je školstvo, dopravné pre deti 980 eur, nevyčerpané prostriedky z fondu údržby do výške 7 719 eur, nevyčerpané kapitálové výdavky poskytnuté v rozpočtovom roku na požiarnú zbrojnicu 29 994 eur a strávne prijaté vopred v materskej škole 2162 eur. Čiže na tvorbu rezervného fondu navrhujeme použiť 13 098 eur. Zostatok finančných operácií je vo výške 11 210 eur a tie navrhujeme ponechať v rezervnom fonde. Ďalej sú tu informácie o rezervnom fonde, ktorý na začiatku roka 2018 bol vo výške 264 024 eur. Ku koncu roka bolo vo výške 329 616 eur. Ďalej informácie o sociálnom fonde, informácia aktív a pasív, teda je to podľa výkazu, prehľad o stave a vývoji dlhu, kde teda vlastne o povinnosť voči, o záväzky voči štátnemu rozpočtu alebo poisťovniam, sociálnemu fondu. Je tam vyčíslený stav úverov, aký ešte máme. A toto by bolo, to je asi tak všetko. Ďalej tam je ešte teda rekapitulácia poskytnutých dotácií právnickým osobám. Je to presne rozpísané teda podľa jednotlivých organizácií. A to by bolo asi všetko, čo sa týka teda hospodárenia. Dobre, my sme prebrali na finančnej komisii všetky tieto položky, boli nám vysvetlené, kto sa čo chcel opýtať, kto sa opýtal, boli prizvaní všetci poslanci, takže mohol každý jeden sa pýtať. Vieme tam o nejakých veciach, ktoré treba dať do poriadku, to sme sa dohodli s pani starostkou, s pani hlavnou kontrolórkou, pre poslancov stanovisko navrhujeme schváliť záverečný účet obce bez pripomienok. Zisteného podľa ustanovenia paragrafu 10 odstavec 5 písmeno A a B zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov na tvorbu rezervného fondu vo výške 100%. Zostatok finančných operácií v sume 11 210,96 eur navrhujeme ponechať na tvorbu rezervného fondu, spolu je to 24 309,15. A po C, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie predložené stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Borský Svätý Jur za rok 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
Obec Borský Svätý Juraj v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení znie neskorších predpisov a v zmysle zákona číslo 245 z roku 2008 o výchove a vzdelávaní, čiže školský zákon, ktorým sa doplňa zákon číslo 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve v znení neskorších predpisov, vydáva toto všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Juraj číslo 1 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce číslo 1 z roku 2017 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školských zariadení zriadených obcov. V tomto VZN-ku sa mení článok 4, kde školská jedáleň poskytuje stravovanie deťom a žiakom školy na čiastočnú úhradu nákladov, ktoré dotuje štát vo výške 1,20 eur za nákup potravín pre deti v materskej škole a pre žiakov základnej školy. Čiastku, ktorá predstavuje uvedenú sumu, uhrádza zákonný zástupca žiaka podľa vekových kategórií stravníkov v nadväznosti na finančné pásmo. Školská jedáleň poskytuje stravovanie zamestnancom školy a iným fyzickým osobám, ak to umožňuje kapacita jedálne. K výške úhrady za stravu sa pripočíta celá výška režijných nákladov. V prípade všetkých kategórií stravníkov sa výška úhrady za stravu pohybuje v úrovni tretieho finančného pásma. Príspevok na nákup potravín, ktorý predstavuje dotáciu štátom, čiže 1,20 eur a čiastku príspevok na režijné náklady 0,25 eur, uhrádza zákonný zástupca dieťaťa alebo žiaka bezhotovostnou platbou na potravinový účet školy. Metodika organizácie stravovania, čiže prihlasovanie, odhlasovanie zo stravy a spôsob úhrady príspevkov rodičov budú uverejnené v internej smernici základnej školy s materskou školou. Toto všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2019 nadobúda účinnosť 1.9.2019. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Juraj číslo 1 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Juraj číslo 1 z roku 2017 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školských zariadení zriadených obcov Borský Svätý Juraj. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno, nech sa páči. Sme v tomto kapacitne pripravení, ale nie sme to všetky deťom stravovať, aby bude práve riešiť nejakým spôsobom na časti alebo... Určite to bude na nejaké časti, ale bude to závisieť od toho. Pani riaditeľka dala už nejaký dotazník žiakom a dala im aj termín, dokedy sa majú prihlásiť a podľa toho to sa bude postupovať. Takže navrhla som prijať uznesenie, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Oboznámim vás so správou nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12.2018 pre štatutárny orgán a obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Juraj. Tento materiál takisto poslanci dostali. Audit bol robený v mesiaci maj 2019 a prečítam vám názor auditora. Uskutočnili sme audit účtovnej závierky obce Borský Svätý Juraj, ktorá obsahuje súvahu 31. decembra 2018 výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru, priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Borský Svätý Juraj 31. decembru 2018 a výsledky jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431 z roku 2002 o účtovníctve znení neskorších predpisov. Audit sme vykonali podľa medzinárodných auditorských štandardov.
Sme presvedčení, že auditorské dôkazy, ktoré sme získali, poskytujú dostatočný a vhodný základ pre náš názor. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu konštatujeme, že obec Borský Svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. S týmto materiálom poslanci sa mohli oboznámiť. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky 31.12.2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dňa 5.6. pani kontrolorka poslala návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok 2019. Tento návrh sme zverejnili na úradnej tabuli dňa 6.6. Návrh plánu kontrolnej činnosti pozostáva z kontrolnej činnosti a pravidelných činností. Kontrolná činnosť sa zaoberá ustanoveniami zákona 211 z roku 2000 a tematickými a mimoriadnymi kontrolami a potom pravidelnými činnosťami, ako je vypracovanie odborných stanovisk, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu rozpočtu na roky 2020 až 2022 a účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto návrhu? Dobre, a na budúce zasadnutie predložíme nejaký návrh, alebo chceš to teraz? Porozprávame na, môžeš na finančno-rozpočtovej komisii, alebo na porade poslancov. Dobre, ďakujem za podnet. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme schválili plán kontrolnej činnosti na druhý polrok v roku 2019, ktorý bol zverejnený. Nech sa páči. Ďakujem. Dušan? Hlasoval si? Hlasuješ. Dobre, ďakujem. Uh-huh. 28.5. bolo školenie starostov štyroch okresov Malacky, Skalica, Senica, Mijava. 1.6. bola pri kultúrnom dome oslava Dňa detí za účasti kultúrnej komisie hasičov futbalistov. 8.6. Aha. Ďakujem. 8.6. hasičský a záchranný zbor v Moravskom Svätom Jane si pripomenul 140 rokov od založenia a spolu za účasti okolitých zborov a významných hostí. 9.6. bol na Gazárke ďalší ročník kultúrnych slávností, kde bol program až do 20. hodiny. 13.6. celé doby, kde sme sa venovali stavebným veciam, bolo to dodatočné povolenie stavby, štátny stavebný dohľad, kolaudácia domu, kolaudácia chaty. 17.6. zasadala finančno-rozpočtová komisia. 18.6. resocializačné zariadenie poriadalo Komunita Cup. V 23. týždni pracovníci obce kosili kemp, cintorín okolobytového domu číslo 753 a celý týždeň vlastne dávali do prevádzky kemp. 4.6. sa vytýčilo multifunkčné ihrisko. Diakonie Broumov odviezla nazbierané šatstvo. Opravovali sme prepadnutý chodník na ulici 1. mája.
pri dome číslo 525. 12.6. sme odovzdali program odpadového hospodárstva na okresný úrad k vyjadreniu. 26. sa uskutočnilo valné zhromaždenie členov občianskeho združenia Mazáhorie. V 25. týždni sme sa venovali problematike komárov, ktorá stroskotala na financiách. V dome smútku sme v miestnosti pre kňaza urobili podlahu, nasťahovali nábytok, ešte sa musí urobiť záves, pripevniť večné svetlo a doriešiť ozvučenie. 3. júna nám došlo mailom oznámenie o predložení lehoty na vykonanie kontroly verejného obstarávania pre technické vybavenie. Ako kontrolný subjekt implementujúci váš schválený projekt názvom Zlepšenie technického vybavenia odborných učební a školskej knižnice v základnej škole si vás dovolujeme informovať o nedodržaní lehoty na výkon kontroly na zakázku s názvom Borský svätý Jur Zlepšenie technického vybavenia základnej školy s materskou školou Borský svätý Jur zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP 13. samosprávneho kraja. Nedodržanie lehoty na výkon kontroly je z dôvodu neúmernej administratívnej záťaži na úrovni sprostredkovateľského orgánu, ktorá je spôsobená zvýšeným počtom administratívnych kontrol predkladanej a doručenej dokumentácie k verejným obstarávaniam vo všetkých jej fázach. Nový predpokladaný termín na vydanie návrhu, čiže správy, je stanovený na 30.6.2019. Pri nedodržaní predpokladaného nového termínu zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP 13. samosprávny kraj bude opakovane informovaný a zo strany sprostredkovateľského orgánu bude opäť stanovený nový termín na vydanie návrhu správy. Určite ste postrehli, že Západoslovenská distribučná z dôvodu vykonávania plánovanej práce na zariadeniach distribučnej sústavy oznamuje, že budú v dňoch 12.7. v čase od 8. do 11. hodiny bez elektriny na sledovné ulice, je to SNP, Štúrová, Hviezdoslavová, Vyskánky, Štrty, Kultúrny dom. 15.7. sú to Štepničky, v záhradách, Peserblinská, bytovka 753, Šiškových záhrada. 19.7. od 8. do 14. hodiny budú vypnuté tomky a 19.7. od 11.30 do 14.30 budú vypnuté húšky. Teraz by som odovzdala slovo pani kontrolorke, ktorá vás poinformuje o rozpracovaných kontrolách. Nech sa páči. Tak pokračovala sa v tej kontrole tých dotácií bez Juránek, len tým, že teraz som mala v maji, v júni záverečné účty aj iných obcí, tak som to nedorobila, ale zase som na niektoré veci prišla, tak aspoň vás tak poinformujem. Tam bola aj v 17., aj 18., aj 19. roku žiadosť o tie dotácie. Zatiaľ ja to teda napíšem do správy, ale myslím si, že by bolo to lepšie nastaviť. Máte už si ten nové VZN-ko, ale keď som brala, že tá dotácia napríklad za rok 2018 sa ešte riadila VZN-kom z roku 2006, tak tam nebolo veľa vecí nastavených.
ste to do tej správy aj poznačila, už čo som písala. Tam neboli zmeny, neboli zadefinované podmienky pre akceptáciu nejakých predkladaných dokladov, že čo sa má vlastne napríklad na to vyúčtovanie dokladať. Potom ja som našla teda vyúčtovanie, že toto je vyúčtovanie, sú tu, je tu súpis tých dokladov, našla som aj zložke tie vaše príjmové doklady a vydálkové, čo ale je zase zlé, v rozpore s účtovníctvom nie sú podpísané od príjmateľa, už nehovorím o nejakom účtovnom predpise. Na strane obce nebola urobená základná kontrola, to znamená, že keď prišla vyúčtovať, tam už je administratívna, lebo základná je, keď sa robí, keď príde žiadosť, tak sa to skontroluje, či tá žiadosť je v súlade s VZN-kom. To teda tým, že to VZN-ko bolo tak nastavené, ako bolo, tak tam je veľa tých nedostatkov, ale napríklad už v roku 2019, keď prišla žiadosť, tak som ju pozerala s tým novým VZN-kom, tak už je to zase zle. Pak neviem, ani takto vyzerá žiadosť Juraneka. To VZN-ko je zverejnené na webovom sídle, čiže z toho mne to signalizuje to, že keď takto bola poslaná tá žiadosť. Vy ste nevideli toto VZN-ko, ste ho vôbec nečítali. A na strane obce, obec to neskontrolovala s týmto VZN-kom. Nebola tam tá základná kontrola urobená, lebo keď to teda niekto kontroloval s týmto, tak v momente, keď to žiadosť vráti, dávam to na prepracovanie, súľadím s tým a je to vybavené, hej. A ako bežný občan, a vtedy ešte teda som síce vedúca súbor, ale ja som nevedela, že napríklad podľa VZN-ka sa to dá, teda mám podávať, ako nikto ma s tým oboznámila, proste nevedela som to. Čiže keby mi bolo poskytnuté naspäť zaslané, že to nie je svoje, to tak sa môžem. Neznalo zákona neospravedlňuje, všetko bolo na webe, takže tieto veci treba sledovať. Od augusta to je, hej, a keď iné nie, tak stačí zavolať na úrad, aby vám povedali, že toto VZN-ko máme alebo nemáme, to vedia. Čiže, ako no, mne to posignalizuje, že ani na jednej strane, ani na druhej strane. Ja hovorím, že mne toto bolo poskytnuté ako žiadosť, ktorú som mala poslať, hej, že ja som to poslala. Kde vám to bolo poslané, lebo v tom... Myslím si, že pani Fatkovcová mi posielala to žiadosť, ktorú mám poslať. Neviem, lebo ja som pozerala dneska ešte raz na webe. VZN-ko z 2006 tam nebolo, ale toto, aj rátanie presne komplet týmto, to s tým s tou žiadosťou aj všetkým ako nie zverejnené, tak vám poslala zle, ale zase hovorím na druhej strane, ako to neviem, či je niečo spomínané. Ja to sa aj tak nezvedím, ak to nebolo VZN. Ja som tam prepísala dátumy podľa toho, ak by to došlo, on som tam zmenila dátumy. No, máme ešte aj niektoré iné, napríklad tuto, čo keď ja si to kontrolujem ešte úplne, ale napríklad tuto je, že treba priložiť žiadosti, čo tu teda není, ja som to celé odfotila, doklad o právnej subjektivite pridelenej, čo není tu. Výpis príslušného registra staršia to nie je tu. Doklad, ktorom sa preukazuje konať menej organizácie. Áno, to je ako v tom VZN, to tu není čisté prehlásenie žiadateľa o dotáciu, hej. Potom niekde tu je spomínané vo VZN-ku, že ten žiadateľ by nemal mať podĺžnosti na dania, ja mám výpis z výzvy na zaplatenie na Roberta Oberdala. Tam sa jedná právny subjekt, dostal sa Juráne, to nemá nič spoločné s Robertom Oberdala. A kto zastupuje ten právny subjekt? Ja. Ale právny subjekt je právne teda právnická osoba, nie fyzická, nie? Dofase Juránek je samostatný orgán. Dobre, no ale ja neviem, či to možno ako takto oddelovať. Nie, určite nie. Nemá to s tým nič spoločné. No neviem, ja si to oddelím, ale sú tu podĺžnosti. Pretože sa aj iné veci a viem teraz, o čo vám ide pani kontrolovka, že tu sa mne opiaľať teraz, že môj mážo má podĺžnosti voči obci. Áno, má. Má na to určité dôvody, ktoré ja tu budem riešiť
sa o podĺžnosti za váš dom, hej? Ale nie je za mňa osobu, ktorá je síce štatutár, ale dostasa Jurán je samostatný subjekt a nemá nič spoločné ja s mojim domom. Ja to rozumiem, ale vy zastupujete zase tiež teda túto organizáciu. Áno. Tak ja si myslím, že má to predstavenie. Nie, nemám. Dobre, to necháme na postupenie právnikovi, ja teda nebudem sa do tej hody pasovať. Je to dotácie aj z iných organizácií, aj z iných štátnych inštitúcií a nikde s tým problém nemali, pretože dostasa Jurán je samostatná právnická osoba. No áno, ale niekto ju zastupuje. Áno, ja. No. Nie môj manžel. No ale ako tu daj máte vy ako na dom, ako rodina. Ale môj manžel. A vy ste máte oddelené benzínko? Nie, nemám. No ale nie je obzáleca, že ste ju rada na to, že nie je napísaná, ale na niekoho len to. Overte si to, pani kontrolkára, bo teraz sa zavádzate úplne iným smerom. No to nedávate, ale to už tak je, že to nie je, ale vôbec nie je, že je tu napísané, že teda ten žiadateľ by nemal. Žiadateľ je to, čo sa ju ráne, nie manžel, pán Obernáver. Dobre, v poriadku, tak ale keď už ideme do detaľov, ani jeden ten výdajkový doklad nie je podpísaný týmko, musíte peniaze vyplatiť, takže to už zase to je pravda, nie je podpísaný, takže ja neviem, komu ste tie peniaze vyplácali, lebo nie je to... ktoré sú k tomu priložené. No, ale faktúra neznamená dokladovú hradenie, tu priložený ani jeden nejaký bankový výpis, alebo nejaký teda doklad preukázajúci naozaj, že ste to niekomu vyplatili, buď cez ten vydálkový doklad, alebo cez ten bankový účet. Ja si myslím, že bude to treba ešte došetriť aj v tom zúčtovaní, lebo nie je to preukázateľné. Takže asi takto to stojí. Ja hovorím do roku 2017 a... Nikto ma k tomu nevyzval, že tam sú nejaké nezrovnalosti. Ale 4.3 jednotka je verejne dostupná, 5.2.3 je verejne dostupná, 5.8.3 zákon je verejne dostupný. Všetky tieto zákony sú verejne dostupné a tam je napísané, že ako sa dotácie, lebo to väzdenko sa odvíjajú od týchto zákonov, len obec vyššie môže špecifikovať, čo žiada, čo nežiada, niečo upravila a možno ešte niečo upraviť. Takže ja len hovorím, aký je stav a tam to vyučovanie ako veľmi nepozdáva. Ja tým nechcem napadať, ako to, že nerobíte. Nie, tak pocity môžeme mať každý, aké chceme. Ja len teda s tých dokladov nevidím tú preukazateľnosť za tú jednoznačnosť. Tam je to, čo som hovorila, administratívna základná kontrola tam nebola vykonaná tak, ako by mala byť. V prípade tom, že ja dostanem budúce nejaký vzor, ako to má vyzerať, ktorý bol
Dobre, ďakujem pani kontrolórke, to je všetko? Áno. Dobre, ďakujem. Týmto otváram diskusiu, nech sa páči. Nech sa páči. Ja by som mal. Zaujímalo by ma, pani kontrolórka mala robiť tento pozor kontrolu bežnej výdavky paliva. Je to skončené? Urobené? Nie, to už a predbežne to dopadlo ako všetko sedí, všetko je v poriadku. Napíšem správu a potom dám do toho, keďže to hovorí o tom, hovorí o všetko, že mňa to zaujíma z toho dôvodu, že sledoval som, jak narastajú výdavky, tankovanie do kanistrov. To je také obľúbené v tejto obci, som si to tu pekne vyhodil. Z mesiaca na mesiac sú to stovky litrov, jak na Piaggio, tak na kanistre. 18.6. je tam dané faktúra 661 eur, to ešte viac je 10.6., čo bolo 370 a tam išlo do kanistrov 120 litrov, neviem kde išli, asi do osobných aut alebo na kšefty, lebo vykáša sa pri ich risku, ak je požiadna zbrojnica, zabehne sa do súkromného dvora, s Piaggiom sa vozí drevo, oproti domu 290 je zadná brána, neviem či patrí domu 164 alebo 165, tam sa vozí drevo a ja neviem do baráku prejsť cez to, že obec ku nám od začiatku sezóny tento rok cez to, že chodia stovky litrov do kanistru, neviem prejsť ani do toho, pošlite si to poprosím do okola, aby bolo vidno, ak to vyzerá pred našim barákom. Buď nesú peniaze na benzín, ale však sa platí. Furt je tam otvorený účet, pravidelne sú to kanistre platené u vášho muža, to faktúrou a od začiatku sezóny nikto nevolal, že 120 litrov preč, ešte viac než minulú sezónu a minimálne minulú sezónu dvakrát ste boli ako obec kosiť obecné pozemky a tento rok ste sa tam ani neukázali, serete na nás, občania druhej kategórie, za to, že si dovolím vám oponáť. Si to pozrite, jak to vyzerá, povedzte mi, že to je za týždeň vyrastie. Už stromy by tam rastú. V našom katastri naši chlapci skutočne kosia. Ja tu informujem, kde kosia, koľkokrát už kosili. Takže není tu dôvod a na nejaké podozrievanie ani také invektívy, ako používate. Pani kontrolórka pôjde, nech prekontroluje. Do kanistrov čerpajú preto, aby nemuseli tankovať do kosačiek, keď sú na tomkoch, na hruškoch a na domných valoch. Takže proste tieto veci, kľudne sú tam dodacie listy, v poriadku, ja vôbec nemám strach, že by pri kontrole došlo. Viete, dvakrát, trikrát, ako nám si ani nedošli a furt to stúpa no, tie veci, ja netvrdím, že... A tento rok ste dole ešte ani u nás neboli. Pozor. Ja netvrdím, že tam boli. Akože všetko je vecou toho, že si to preverím, ale to netvrdím, že tam boli. Čo sa týka tých vecí, že by niekde pracovníci zašli, keď hovoríte 164... Nie, 148, 164, 165, neviem, ktorému domu ten zadná brána kovová patrí, ale oproti je dom 209, tá na tej ulici smerom do školy a tam sú spíjačky. Predpokladám, že je to dom pána Štefka, ktorý pracuje u obce a že sa mu tam vozí drevo, pretože asi ho kúri. Všetci, čo máme na zberných dvoroch, sme vždycky povedali, že sociálne slabší občania si kľudne toto drevo môžu odviesť. Takže tam jedine býva pán Štefek, ktorý teda pracuje u obce. Neviem, kto tam býva, ja som to len zozadu, idem okolo, vidím, že tam cúvajú a rýchlo zatvárajú bránu, vykladajú drevo na 148-čke, jak bolo tam na vršku, čo bola kedy bolo, to vyopekali tie ryby, teraz tam, neviem, tá krčma je tam rovno, zavolal ho s traktorom, tam behol, poprosil, odišiel a na spodnom konci dediny nikto nebol. Dobre, preveríme túto skutočnosť. Dobre, ďakujem.
No potom mám ešte ďalšie. Chcel by som vedieť, kto videl projekt z obecného zastupiteľstva na stavbu tej hasičárne novej. A viete mi povedať, aké materiály tam majú byť použité, čím sa to má lepiť? No, ja nepovedať, ale tým, že to primer lepia prúpeň. No, mám to tu na fotele, kľudne to môžem dať, či bolo na zase, to mi chcete povedať, že akože je originál stavebný materiál. To je akú firmu ste najali? Vy by ste si takto nehali dva pásiky nalepiť na tebli a postaviť celú budovu a už je to vyššie okien postavené teraz? Dobre. Jan Burian. Čiže musel byť nejaký projekt a tam musí byť cementovú malkové ložko alebo malty alebo niečo. Nemajú tam miešať, nemajú tam nič strekne, pení, jemne to tam a ide preč. Dobre. Sme, ako, kto to kontroluje? Je tam stavený. Zbúrať na novo, ale na náklady zhotoviteľa. Dobre, ďalej sa hlási. Nech sa páči. Máš tam žiadosti, ktoré sú do územného plánu a potom tam máš žiadosť o odkúpenie pozemku. Odkúpenie pozemku budeme riešiť proste na pracovnej porade, pretože tých žiadostí je tam viac. Takže nedávala som to akože solo, ale bude sa to riešiť zase jak unblock, ako spolu, aby sme si to ujasnili všetko. Sú tam tie žiadosti, prosím? Nie, územný plán nie, stojíme na tom, že musíme si stanoviť, aký typ kanalizácie a proste kam bude nasmerovaný. Takže na tom teraz momentálne stojíme. No jediný tým môžem povedať, že je to v územnom pláne, ja som to povedala, že je to v materiáloch a v žiadostiach o zaradenia do územného plánu, čiže tam je viacej žiadostí. V podstate s kanalizáciou myslím, že tam nemá nič spoločné. Územný plán, v územnom pláne musí byť zakomponovaný typ kanalizácie, lebo preto by sme potom... No tak akože poslanci musia konečne vyriešiť tento problém. Poslanci? Áno, poslanci, akože bez toho sa nepohneme, bohužiaľ. A v územnom pláne nejaké typ kanalizácie nie je? Je, je tam tlaková. Tak potom čo máme riešiť, keď hovoríš, že tam je? V starom územnom pláne je tlaková kanalizácia, no. Áno. Tak potom? No pretože robíme teraz zmeny a doplnky, no. A chceli sme riešiť gravitačnú kanalizáciu, takže tým pádom tam nemôže byť tlaková, pretože by to bolo v rozpore. Dobre, ale to naraz gravitačná. Trikrát dojdúcu traja experti povedia, že tlaková. Ďalší traja, že gravitačná. Ale to nie je pravda. Doteraz žiaden expert nedošiel s tým, že by tu povedal, že robíme tlakovú kanalizáciu. Takže bude gravitačná. Potom daj hlasovať, či sú tak gravitačná, môžu to ísť do plánu. Gravitačná, gravitačný plán na kanalizáciu pod spravenie ešte za pár dní. Ale tak to nemôžeme teraz brať do úvahy. Tu ide aj o ten problém, že... Ale to je v podstate ten istý princíp. Hej, ale tu sme sa dostali aj do takého problému, že poslanci nevedeli teraz, či robiť čovku vlastnú, či sa napojiť na sekule, proste... Keď to tu spálime, tak je v poriadku. Jakože, a to zaradíme do územného plánu a môžeme pokračovať, na tom stojíme. Ja sa ťa opýtam, by si dal, jakú by si chcel ty kanalizácii, ktoré by si dal prednosť? Ja možno tej gravitačnej. Gravitačnej by dali prednosť všetci, lenže finančne je náročnejšia. My sme sa rozprávali už odborníkmi aj na gravitačnú, aj na tlakovú. A každý má svoj názor na to. Samozrejme, keď tu začneme kopať gravitačne... Ja si myslím, že tam je problém peniazu, ani než... No samozrejme, dať, samozrejme. Ale tady sme, možno sme prepásli nejaký čas, kde boli... Aj to? ...čili zvalení a podobne. Aj to? Aha, Aničko, že koľko si to myslí? Žiadne výzvy doteraz neboli. Ale
z nášho rezervného fondu v žiadnom prípade... Áno, musí byť výzva, musíme trafiť výzvu, aká bude. Keď bude výzva na gravitačnú, musíme počiť po gravitačnú, aby na ten... No tak ale príď tam kľudne poradiť, lebo fakt už sme mali toľko odborníkov a už sme zabili si toľko času a každý si prdí svoje. Keď sme boli na Moravskom Svetom Jane, počkaj, dorozprávam, keď sme boli v Moravskom Svetom Jane, tam nám starosta jednoznačne hovoril, poďme do tlakovej. Tá je výborná, preto lebo je to rýchle, sa to buduje, dá sa to dozeniť, do nezamestnej hĺbky, ale každý si musí robiť svoju šachtu, každý si musí robiť revíziu na elektriku, tak, no. Tak nech si urobí, že pane Bože, ktoré storočí máme, áno. Takto, keď by sa takto k tomu postavil každý občan. Lenže na hlavnej ulici povedia, ha, my sme ale v spáde, tak prečo by sme si nerobili klatovu, keď nám to gravitačná tak parádne ide? No. No isté, no tak vieš, rozhodnúť ako odkola je veľce, ale zodpovedne túto si povedať, že ktorou cestou ísť, tak teda si necháme poradiť, lebo nikto z nás to není ani stavbár, ani vodár, robíme každý svoju profesiu a keď si necháme poradiť, tak to nejaký čas aj na tých sedeniach zabije. Môžeme rozhodnúť, áno, poďme tlakovou. Nie, tam. Dobre, uzavrieme to definitívne, že to bude táto tlakovka. Vybavené. Však už toľko peniazy išlo do tej tlakovej projekty. Už sa to aj na kraji spadlo. Áno, opýtajte sa ľudí, ale po hlavnej ceste, či oni chcú túto gravitačnú. Ale tí, ktorí nemajú vôbec teraz septy a vypúšťajú do potoka, alebo hoď kde na ulicu, oni nebudú chcieť nikdy, aby bola nejaká. Podľa toho sa budeme riadiť a potom príde nejaký kontrolór a povie, že sme nič nedodržali, že sme prešvihli limity a dostaneme pokutu. Kto to bude splácať potom za obec už? Myslím, že rozhodneme v krátkom čase, aby... Či tá príroda to unese, koľko kubíkov sa tam vyvádza? No takto sa vyvádza, my máme Moravskú Jane, Sekuláša a majú na to rezervu. Sú rôzne tlaky na Bratislavskú vodárenskú spoločnosť. Mení sa tá, nie, to není výzvy, to nejsú výzvy. Je to len proste už to, že vláda sa začína tým zaoberať a začína tlačiť, možno, ja neviem, kto bude tam sedieť v predstavenstve, ale teraz sú tlaky na to, aby konečne sa aj vláda zaoberala týmto problémom, pretože nie je, akože je vidno, že tie obce nemajú v prvom rade na to peniaze a potom proste chodia tu všelijakí proste tí, čo ponúkajú raz takú kanalizáciu, raz takú. Keď si dáme spraviť odborný posudok, samozrejme zase to stojí peniaze. A teraz vlastne tá vláda sa začína tým zaoberať, ale ako možno až v septembri vyjde nejaký konečný elaborát, ktorý zhodnotí tento stav. Oni vedia, že jedna tretina obcí nie je odkanalizovaných, ale preto sme už v poslednej dobe zachytili, že toto by malo byť prioritou Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Koľko sa to aj projekty, už sa aj vyjadrenia, všetko máme, ja som to pozrel. Škoda, že som si nedoniesol z ministerstva, som si vyžiadal, je to aj na internete, možno by sa to dalo nájsť. Je to presne opárené, jak štát s tým rátal a koľko obcí má byť v kope a jak majú byť ponapájane. A my sme tam jednoznačne, čo si vtúľame aj s Moravským Svätým Jánom, v tých proporčných tabuľkách a so všetkým, na čo budeme špekulovať. Keď potom niečomu dojde, ja viem, že vám to vyhovuje, lebo váš muž má šéf, akože medzi tými, keď vyvážal tie žumpy. Čiže vy, ako sa do toho tlačiť nebudete, 4 funkčné obdobia a nič tu není a my sme tu ešte nebývali ani dnes. Prečo není niekto v Tuklove, na Slovensku? Viete čo, pán Dropa, nezavádzajte tu. Jakže nie, všetko je už vypracované, aj z kraja, z Trnavy je súhlasné stanovisko, štúdiu vypracoval aj študent vysokej školy, všetko je porobené, aké štúdie ešte potrebujete. Už treba len rozhodnúť, aby sa začalo konať, aby sme boli pripravení. Prepačte, iba na chvíľočku. V prípade tom, že my dáme do územného plánu tlakovú kanalizáciu a my dostaneme peniaze od Európskej únie na spádovú.
Čo spravíme? Môžeme ich vrátiť. Môžeme ich vrátiť. Ináto sa určite dostaneme na spatovu. Veď by to bolo proti ním, lebo... Dnes principiálne, ako vieme, ako bude tá výzva vlastne vyzerať. Keby sme sa na toto spoliehali, počúvajte. V Horskom Mikuláši majú 17 kilometrov tej kanalizácie, 17 kilometrov. A nečakali na to, či bude taká dotácia, onaká dotácia. Jasné, že dostali nejaká výzva, tá bola, zobrali úvery, ale majú 17 kilometrov. U nás to má byť len 9 kilometrov. A nevieme sa rozmýtať. Ale nie, v Horskom Mikuláši proste vedeli, že musia robiť tlakovú kanalizáciu. Čiže každý ten, kto má tlakovú kanalizáciu, vám nikdy nepovie, že robte gravitačnú. Tuto bolo zhromaždenie občanov, ktorí jednoznačne povedali, že chcú gravitačnú kanalizáciu. Boli tu rôzne tlaky politické, aby bola tlaková v roku 2005, 6, 7. Vtedy boli politické tlaky, ale teraz, keď si môžeme vybrať, a ja viem, že je drahšia, určite na budovanie je drahšia, ale proste do nákladov sa dajú opravnené výdavky, aj rozkopané cesty a takéto veci. Len ide o to, aby sme sa rozhodli a teraz a povedali si, dobre, tak ideme na Moravský Svätý Ján. Poslanci dobre vedia, že tu boli aj iné záujmy, ktorým sa venovali. Takže, že by poslanci nerozhodovali, to sa nedá povedať. Len je to, ako povedal kolega, veľmi dôležité rozhodnutie. To, že obecné zastupiteľstvo pred 4 rokmi sa zhodlo na gravitačnej, tak sme tým smerom pokračovali. Bolo tu x už všelijakých projektantov, ktorí nám to aj niektorí aj možno finančne vyčíslili, ale stále akože proste nepadlo to konečné rozhodnutie. Ide len o to, lebo boli tu aj iné záujmy, alebo riešiť tú situáciu. Či už aj tou vlastnou čopkou. A z tej gravitácie to steče niekde nakoniec a potom sa to bude prečerpávať do jadu? Ale... Viete čo, pri gravitačnej kanalizácii určite musia byť obci, v takejto obci, ak sme my, takouto rozlohou minimálne 5 prečerpávačiek tu bude. A treba ísť do prútov a opýtať sa, jedna časť je gravitačná, ďalšia časť je tlaková a stále je gravitačná, handry, všetko možné, bordel tam hádžu do toho a presne v tom prečerpávacom mieste vzniká toto a my chceme ísť do toho istého. Pán Ropa, toto je... Preto to tým vyhovuje, lebo sa tu vyhadzuje, vymoním to závod a je to vybavené. Ale pán... Toto takisto správne hočo a nebude sa starať... Toto je, ale toto je vlastne už o občanoch, ktorí vlastne spravujú toto časť. Preto prečo budeme platiť všetci, keď sa to tam uchá zádre, tak to pôjde z obecných peňazí na tú údržbu. A myslíte, že na tie čerpadlá, ktoré sa... Každý sám si to vo svojej stanici bude ošetrovať. Keď si to neošetrí, nepôjde mu to, bohužiaľ. To je najspravodlivejšie, podľa môjho názoru. Je to spravodlivé, tak by to malo byť, len ide o to. Prosím, ty každý na to má financie. Ale musí na to mať, pane Bože, že... Bože. Ja by som sa do toho nestaral, keby mi dovolili čističku, keď som načal stával, nedovolili mi. Áno, to máte pravdu, v tom okrese nikomu nedovolili, tak nemôžeme sa tým zaujímať. Prosím, hej, to je pravda. Takže, viete čo, toto je vec poslancov, aby toto zhodnotili, zvážili, tak tento bod programu, ak dovolíte, tak akože ukončím. Keď si to stojí len na ten, či gravitačnú alebo tlakovú, tak sa rozhodí. Dobre, ďakujeme Milan. Dobre, pokračujeme ďalej. Poďte sa teda opýtať o ostatných obcí, tam tiež nie sú hlasili všetci a s tým istým typom, tak sa treba opýtať, jak to tam riešili. Vždy budú dva tábory, vždy, a teraz na tomto zablokujeme. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Aj tak chcem poslancov poprosiť, aby sme to po tomto oficiálnej časti zostali len na to, aby sme si určili nejaké pracovné termíny, pretože je doba dovoleniek. A chcela by som, akože, aby sme sa ešte stretli, ale na to potrebujem vás, aby sme sa dohodli. Nemusíte mi povedať presne, kedy idete na dovolenku, ale dohodneme si nejaký termín, môžem, nemôžem. Áno? Čo sa týka vozidiel do obci, či sa to nemá to pohľať ďalej, ale to sú vždy odstavené vozidla, čo tu máme. Bola pravda, že to sú.
Jedno sa nám podarilo akože vyriešiť. Jedno riešime, to je ten proste to vozidlo tam na štrkoch, kde teda akože majiteľ sa k tomu nehlási, pretože stáva sa, že zrovna takíto majiteľi, oni si vymenia vozidla, nie sú prepísaní. Takže možno tam zistujeme ešte skutočnosti, či môžeme dať vozidlo odtiahnuť. Tretie vozidlo, ktoré vidíš oproti jednote z boku, tak to on si odtiahol na svoj pozemok. No a teraz je to tam zarastené v zelenine. Takže tá Fabia je zelená. Písala som proste, aby mi poskytli nejaké informácie, pretože čo sa týkame cez ITNS, tam zatiaľ žiadne informácie nie sú. Termín podania bol tuším 16.2. tak som písala, akože, aby nám poskytli nejaké informácie mailom žiadosť. V momente vám prepošleme informáciu, keď mi ju pošle, hej? Dobre, ďakujem. Ja som sa chcela spýtať, v akej fáze je bezbariérový vstup do námestia? To tak, Milan. Dobre. Dobre, výborne. Marta to vyrieši. Takže, dobre, takže ďakujem. Áno, vstupu je stále, že už... Tam sme sa dohodli, prosím? V nejakom časovom termíne, že by sa to dokončilo. No to záleží na tom, Dušane, akože jak sa dohodneme na tom. No, áno, už ste to s pánom Fanárom dohodli? Dobre, čakám sme len na tom väčšom svetle a na tento rozhlase, akože aby bolo bol schopný púšťať. Dobre, ďakujem. Dobre. Ďakujem, keď už nikto nemá nič do oficiálnej časti, takže ďakujem, poďakujem všetkým za účasť a poprosím poslancov, aby sme sa chvíľočku zdržali. Ďakujem.